Tak, Paťuš, bež do chladničky, donies huby. Donesie huby, Paťo. Vysoký, áno. Hore je jeden načaté. No, taký vysoký, pozri, aha, pokiaľ si už. A ešte tam ďalší, Paťko. Áno, pre chlapov káva. A z čoho máš modriny? Ťa bijú doma? Z čoho máš modriny? Tak? A ešte jedni, Paťko, sú tam. Choď, ešte jedni sú tam. No, veľa ich je. Už to je veľa na vaniť. Dole, mali, pozri.